Ahojte, volám sa Daniel Varga. V dnešnom videu si ukážeme, čo to znamená naozaj riziko v investovaní. Väčšina z nás si myslí, že riziko v investovaní znamená, že prídeme o všetky peniaze. Konkrétne nie je to tak. Väčšina ľudí si myslí, že v investovaní najväčšie riziko to, že príde o všetky peniaze. V rozumnom investovaní to tak ale nemusí fungovať. A ukážeme si prečo. Ako prvé si treba uvedomiť, že v investovaní nie sú garancie. Zároveň v investovaní existujú určité ochranné mechanizmy, ktoré chránia spotrebiteľa, aby nedošlo k nejakému fraudu, čiže nejakému podvodu. Konkrétne v investovaní funguje garančný fond investícií, ktorý kryje investora do výšky 50 000 eur na nedostupný klientský majetok. Inak povedané, ak investor zainvestuje cez spoločnosť, ktorú chráni garančný fond, Národná banka Slovenska zriaďuje tento garančný fond, chráni toho investora pred spreneverou a podvodmi. Ak ale človek nezačne investovať, tak garantovaná je určite strata. Konkrétne posledných 5 rokov došlo ku garantovanej strate každého jedného z nás. Inflácia má totiž dopad na všetky peniaze bez ohľadu na to, či ich máme na bežnom účte v hotovosti alebo ich investujeme. Konkrétne za posledných 5 rokov bola inflácia vo výške 4,3% ročne. Takže ak by som to ilustroval na konkrétnom príklade, ak máme 20 000 eur na bežnom účte o 5 rokov na to, čiže v roku 2020 vložím 20 000 eur na bežný účet, tak v roku 2025 s nimi viem kúpiť veci v hodnote 16 172 eur. Takže garantovaná je určite strata. Veľa ľudí si myslí, že garancia, a teda riziko je hlavne, ak investujem, ale riziko je reálne, ak človek aj neinvestuje. A teda garantované riziko je, že stratím 4% ročne, napríklad ako za posledných 5 rokov. Odpoveďou na problém rizika v investovaní nie je teda neinvestovať, ale odpoveďou je investovať, ale investovať správnym spôsobom. Preto sa teda pozrime, ako sa to robí. Poďme si najprv ukázať, ako teda väčšina ľudí chápe to riziko. V investovaní je prvé riziko a na tom sa väčšina ľudí popalilo si zle vybrať spôsob investovania. Veľa Slovákov má teda doteraz negatívne skúsenosti s investovaním, pretože prišli o peniaze v podvodných schémach. Príkladom takýchto schém je napríklad BMG Invest, Horizont alebo Drukos. V tomto konkrétnom prípade išlo o podvody, čo je teda jedno z tých rizík a ideálne je sa mu vyhnúť. Vieme sa mu vyhnúť napríklad tak, že vyberieme inštitúciu na investovanie, ktorá je pod drobnohľadom Národnej banky Slovenska. V prvom rade môžeme si nájsť inštitúciu, ktorá spadá pod garančný fond, čiže nájdeme ju napríklad na stránke garančného fondu a pomocou týchto inštitúcií teda vieme investovať a máme chránený svoj kapitál do výšky 50 000 eur v prípade presne nejakej sprenevery. V druhom prípade sa snažíme predísť nejakým znakom podvodu, ako môže byť napríklad vysoký sľubovaný výnos, môže to byť skrývanie poplatkov a konkrétne nevysvetlenie toho, do čoho vlastne vaše peniaze idú, že ako sa budú využívať, ako sa budú investovať. S takýmto podvodným investovaním ste sa možno aj stretli. Ja som sa s ním stretol už niekoľkokrát, pretože klienti ma už viackrát s tým oslovili, že niekto im to ponúkol a takéto podvodné investovanie môže mať výnos vo výške kľudne 6% aj mesačne. Hej, reálne 6% mesačne je extrémne ťažké, priam až nemožné v investičnom svete dosiahnuť, pretože v tom prípade by tá investícia zarábalo viac ako Warren Buffett, čo je legendárny investor. Poďme naspäť ku normálnym investíciám. Existujú teda dva spôsoby, ako si znížiť to riziko v rámci investovania, čo je to presne, čo chceme spraviť. Prvý spôsob je teda vybrať si správnu inštitúciu a vybrať si dobrý spôsob investovania. Teda ako si nevybrať dobrú inštitúciu alebo spôsob investovania je, že zoberiem všetky svoje peniaze a investujem ich do nejakého dlhopisu, čo v preklade znamená, že celé svoje peniaze dám firme a teda požičiam jej peniaze a verím, že tá firma mi ich raz vráti. Toto je koncentrované riziko. Toto riziko vychádza z toho, že keď všetky peniaze položím takzvané na jednu kartu, tak riskujem to, že keď tá jedna firma sa jej proste prestane dariť, tak môžem prísť o všetky peniaze. Tá firma jednoducho môže zle podnikať. Ak ale svoje peniaze vložím do nejakého indexového fondu alebo podielového fondu a tie peniaze sa rozložia do 500 spoločností, ako je napríklad index S&P 500, tak v tom prípade, aj keď jedna spoločnosť skrachuje, neprídem o celé svoje peniaze, ale môžem prísť o nejakú desatinku výnosu alebo o malú časť toho výnosu.
ale určite neprídem o všetky. Aby sme to lepšie pochopili, môžeme si to ilustrovať aj na príklade, že predstavte si, že ste zamestnávateľ. Zoberte všetku svoju prácu, ktorú chcete rozdeliť a dajte to jednému zamestnancovi. Aká je šanca, že ten človek nepríde do práce zajtra? Môže sa to stať niektoré mesiace a keď sa to stane, tak celú firmu to môže proste položiť. Ale ak tú prácu zdelegujeme na 500 ľudí, tak šanca, že všetci neprídu naraz do práce, je naozaj nízka. A týmto spôsobom, ak využijeme napríklad to, že svoje peniaze rozložíme do viacerých napríklad spoločností alebo do rôznych geografických oblastí, tak môžeme eliminovať to riziko zlého vybratia tej investície. Druhé riziko plynie z toho, že nedodržíme čas v tej investícii. Čas tej investícii je extrémne dôležité dodržať a práve podľa toho, nakoľko plánujeme investovať, by sme si mali vyberať, že do čoho reálne budeme investovať. Ak by sme napríklad investovali do akcií, tak za nejaké historické obdobie vieme povedať, že za jeden rok môžeme dosiahnuť výnos od minus 40% do plus 40%. Po 5 rokoch ale keď investujeme na 5-ročný horizont, tak šanca, že budeme plus alebo minus 40%, sa zmenší a zväčší sa pravdepodobnosť, že budeme v menších rozptyloch. Zjednodušene povedané, po 5 rokoch je väčšia pravdepodobnosť, že budeme v pluse, ako keby sme investovali iba 1 rok. Po 10 rokoch v akciovej investícii je napríklad strata veľmi zriedkavá a po 20 rokoch, napríklad v horizonte 1987 až 2024, by sme v 20-ročných horizontoch nenašli ani jeden, kedy by sme skončili v strate. No a to je presne to, že je veľmi podstatné dodržať ten investičný horizont. Ak chceme investovať na kratšiu dobu, tak asi si nevyberieme akcie, ale vyberieme si, dajme tomu, nejaké dlhopisové fondy, fondy peňažného trhu alebo realitné fondy. Ak chceme, ale samozrejme mať vyšší výnos a máme ten čas, tak môžeme pokojne zvoliť aj nejaké akcie alebo nejaké zmiešané portfólio. Investovanie je z veľkej časti len teda štatistika. Ak dodržíme ten čas a čím dlhšie investujeme, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že dosiahneme ten výsledok a že ten výsledok nebude v nejakom prepade. V akciovom investovaní tie prepady, ak nejaké sú, tak sú dočasné. Čiže ak máme dostatočný časový horizont, pokles môžeme vyčkať, tak v podstate to správme a ten výnos nám to potom neovplyvní. Ďalšia zaujímavosť je, že keď v investovaní sa často hovorí, že výnos môže byť dajme tomu 6, 7, 8% ročne, tak to investovanie v praxi väčšinou neurobí 8% ročne, ale väčšinou sú tie výnosy napríklad minus 10, plus 20, minus 5, plus 25. A keď sa to celé spriemeruje, tak následne až dostaneme ten priemerný výnos, čo môže byť napríklad tých 8. Aby sme to teda zhrnuli, garancia nie je v neinvestovaní, ale garancia je v tom, že nám inflácia určite znehodnotí tie prostriedky, ktoré aktuálne máme. Správne vyberieme tú investíciu, čiže nesiahneme po nejakom podvode, ktorý vyzerá na oko možno najlepšie a nepôjdeme čisto po výnose. A druhý tip je teda dodržíme čas. Vyberieme si správnu investíciu a dodržíme v nej ten čas, ktorý nám s najvyššou pravdepodobnosťou dosiahne lepší výsledok, ako je tá garantovaná strata v tej inflácii. Ak vás táto téma zaujíma, tak napíšte mi do komentára, čo vás možno pri investovaní odrádza, alebo prečo presne zvažujete, že nezačnete investovať.